Prosím teraz sekretára Slovenskej asociácie rímskeho klubu, pána docenta, doktora prírodných vied Karola Nemovu, kandidáta vied, aby sa ujal slova. Dámy a páni, je mi cťou teda, že sa môžem k vám prihovoriť. Nebudem hovoriť dlho, poviem iba niekoľko slov, aby som nezdržoval priebeh k tej samotnej podstate dnešnej problematiky. Rímsky klub je organizácia, ktorú pravdepodobne poznáte. Je to už letitá organizácia, vznikla v roku 1968 a známou sa stala asi pravdepodobne svojou prvou publikáciou Limits of Groves, ktorá bola vydaná dodnes vo desiatkách miliónov, možno medzi 10 až 20 miliónov kusov v 30 jazykoch sveta. Túto publikáciu iste dobre poznáte a medzi tým samozrejme vzniklo ešte desiatky ďalších správ pre Rímsky klub, ktoré sa týkajú ešte mnohých ďalších oblastí. Tá agenda Rímskeho klubu sa medzi tým rozšírila. Ja by som spomenul také hlavné oblasti, ktoré tu dneska sú na programe, a to je problematika energie, problematika kultúry, ľudská tvár globalizácie, financie a ekonomika a životné prostredie. Čiže od toho prvého zamerania, ktoré tu bolo na životné prostredie, ekológiu a tú problematiku, ktorá s tým súvisí, sú to dneska už také všeľudské problémy. A to, čo je typické pre Rímsky klub, je to, že sa zameriava na globálne problémy, že sa zameriava na problémy, ktoré treba riešiť dlhodobo. Niekedy vlády, ktoré sú volené na 4 roky, sa nezamýšľajú nad problematikou, ako vyriešiť problémy, ktoré tu sú a budú nás trápiť o 20 rokov. A to sú problémy, ktoré okolo seba poznáme. Zoberme si už len takú dopravu v Bratislave, ktorú by bolo treba riešiť razantne a s ohľadom na to, čo bude za 50 alebo 100 rokov, ale nikto sa nad tým poriadne nezamýšľa. Takže Rímsky klub sa snaží riešiť tieto problémy a na Slovensku existuje Slovenská asociácia. Rímsky klub to je klub asi rádové 100 členov, ktorý má ešte teda full members, potom má ešte aj čestných členov. Medzi čestnými členmi je napríklad aj Václav Havel, ktorý bol prvý čestný predseda aj Československej asociácie Rímskeho klubu. No a Slovenská asociácia vznikla v roku 1993 po vzniku Slovenskej republiky. Vtedy z hodou okolností bol predsedom Československej asociácie Rímskeho klubu profesor Riečan, ktorý sa stal potom predsedom aj Slovenskej asociácie. Tá vznikla za účasti profesora Bertranda Schneidera v Zičiho paláci, bolo teda ustanovujúce zhromaždenie a odvtedy teda funguje. Ten spoločný menovateľ, ktorý my aj vidíme vo všetkej tejto problematike okrem iného, je aj veda a vzdelávanie, lebo ako to ja rád hovorím, tak tá vstupenka do budúcnosti pre nás všetkých a hlavne pre naše deti vedie cez vedu a vzdelávanie. A bolo by načas, keby si to všetci uvedomili, lebo inak to proste nepôjde. Keď si všimneme naozaj to, čo je okolo nás, to prebiehajú také rýchle a prudké zmeny, že všetky materiály, všetky technológie sú úplne nové, vznikli za posledných 10 rokov väčšinou. Takže naozaj, keď sa chceme zapojiť do tej dielby práce, ktorá to bude v budúcnosti na patričnej úrovni, tak inak to asi nepôjde. A to je to, čo sa snaží Rímsky klub nejakým spôsobom verejnosti aj osvetliť. Takže nebudem vás ďalej zdržovať. Ďakujem za to, že teda spoločne s vami tu môžeme o tejto problematike hovoriť a želám veľa zdaru.